Schadzka aktiva nastavníkov ruského jazyka še odbývala v dvoch čascoch. U peršej časci profesor dr. Julian Ramač otrimal robotnju i vežbi z ruského jazyka, že by prisutni profesorki zbohacili svoje znanje. Pretože organizujú bardzo malo prepodavanja za njih, takže mi musíme tak povedať formovať jeden tým našich nastavníkov, profesorov, masterov, ktorí u ramíkoch svojich studijoch, alebo teraz u praktičnej roboti, spatrajú odredzení pitanja, či to vospitno-obrazovna robota, či ruski jazyk. U druhej časci učašníky zo skoro všetkých mestov, kde žijú Rusnáci u Vojvodini, ali i zo Petrovcov zo Sorvatskej, pozitívno ocenili zmahanie zo ruského jazyka i jazyčnej kultúry i stretnúce v ruských školoch. Tiež tak nahlašené, že nám každý školjár vážny i že treba bešedovať i o problémoch, zo skotrimaše zočujú profesorky. Še znaju 1. septembra, keľo budeme mať z grupy, keľo budeme mať školjárov, neprepatrena nám pedagogijna dokumentacija, še istašao znova od počatku. Par minutkami čula od nastavnici Zlatki Zdravić, že ju Vera Dupalo, osnovnej školi Branko Radičević, odpuštjela zo zroboti i znači haši ruski jazik u Bačincoh, Bikiću, Berkasove i u Šidu. Direktor, keď som še mu tu opitala, on nie poved nič, znači tu troška da jak interni stvari še slučuju, no rozumiš, že mi budeme už na nedzelju reagovať. Po koniec Schadzky profesorky predstavili svoje master roboty i vyniesli iskustva zo oblastoch svojho interesovanja, a konstatovali, že bars dobre, že Rusnáci majú fachovcoch u rýžnych oblastoch vyučovania jazyka.